Zdravím vás. Vláda predstavila svoj návrh, akým spôsobom chce pomáhať tým klientom, ktorým sa bude zvyšovať splátka na ich hypotéke. Bavíme sa v najbližších mesiacoch a rokoch, že to bude cca 315 000 klientov. V tomto videu vám chcem popísať, že ten návrh je nekoncepčný, je nezásluhový a zároveň si osobne myslím, že tak zdeformuje trh, že vo finále všetkých nás čaká ďalšie zvýšenie úrokových sadzieb. Poďme ale postupne. Spomenul som pojem nezasluhový. Tento návrh zvýhodňuje a pre všetkým odmeňuje všetkých tých, ktorí doteraz boli úplne pasívni pri svojej hypotéke. Popíšem príklad. Takže ak si niekto dobrovoľne pred 2 rokmi vybral v malých zelenkavých bankách úrok príklad 0,4 s trojročnou fixáciou a niekto zodpovednejší si vybral úrokovú sadzbu 1% s 10-ročným fixom, takže ten zodpovedný klient už myslel dopredu a celý čas tie 2 roky platil, alebo 3 roky bude platiť úrokovú sadzbu o 0,6 vyššiu ako ten, kto si zobral v tých menších zelených bankách krátkodobý fix, lebo chcel ušetriť. Takže tomu zodpovednému klientovi nikto nebude refundovať to, že 2-3 roky platil navyše sadzbu 0,6 a platil vyššiu splátku aj celkovo hypotéky, aj platil vyššiu splátku úroku. Ale ideme zachraňovať tých, ktorí dobrovoľne si zvolili krátkodobý pohľad na tú situáciu, že si radšej vyberie nižšiu úrokovú sadzbu a nižšiu splátku. Takže to je prvý pohľad, že vôbec sa nejdú riešiť tí, ktorí alebo odmeňovať, nebudú sa refundovať tí, ktorí uvažovali zodpovedne. Ideme zachraňovať tí, ktorí vôbec neuvažovali dopredu a boli pasívni. Druhý point je ten, že ešte aj tí klienti, ktorí v tej danej situácii si vybrali tie menšie banky a krátkodobú fixáciu, tak celý prvý pôrok 2022 mali možnosť buď riešiť refinanc do iných bank, kde ešte vtedy boli úrokové sadzby stále na priaznivých úrovniach a výškach, alebo v niektorých bankách je možnosť riešiť aj reštart úrokovej sadzby. To znamená, oni si mohli požiadať o prehodnotenie úrokovej sadzby s novou fixáciou a tým pádom im klesla splátka, zafixovali si novú úrokovú sadzbu a nové obdobie. To znamená, že oni ani jednu z týchto možností nevyužili, takže vybrali si krátkodobé riešenie, boli úplne pasívni pri situácii, keď sa na trhu menili sadzby a teraz ich ideme zachraňovať za to, že nerobili vôbec nič. Hej. Druhý point v rámci nezasluhovosti je ten, že súčasný návrh popisuje, že sa bude pomáhať len tým klientom, ktorí majú refixáciu úrokovej sadzby. Takže nie v rámci refinancu, ale len v rámci refixácie. Takže klient musí ostať v jeho pôvodnej banke. Čo považujem za zásadný problém práve z toho titulu, že si zoberte, že zase tí klienti, ktorí uvažovali dopredu a využili v niektorých bankách, Unicredit alebo ČSOBčka má možnosť si schvaľovať hypotéku dopredu na 12 mesiacov, ostatné banky na 6. Takže ak si klient príklad minulú jar zobral, alebo túto teda jar v 2023 zobral refinančnú hypotéku a čakal si s ňou až do roku 2024, že vtedy ju načerpá, tak zobral si nižšiu úrokovú sadzbu, aby jeho nárast splátky bol nižší a vlastne štát pri tomto návrhu vôbec nebude zohľadňovať, že zase tento klient bol zodpovedný a myslel trošku dopredu, ale on nebude mať nárok na kompenzáciu narastu splátky. Pričom ešte by ušetril aj štát, pretože logicky, ak pred rokom bola úroková sadzba o príklad percento nižšie, tak vlastne aj ten nárast splátky by mal klient nižší a tým pádom aj štát by ušetril na tom, keďže by nemusel preplácať až taký vysoký nárast. Takže hrubá chyba zase v tom, že sa to neviaže aj na refinančné hypotéky, pretože hovorím klientom, ktorí boli zodpovední a mysleli trošku aj dopredu a nechali si poschvaľovať hypotéky pol roka dozadu, rok dozadu, tak vo finále sa teraz dostali medzi mlynské kamene, že zrejme nebudú tie hypotéky chcieť čerpať a radšej zoberú refixačný list od ich materskej banky, kde bude sadzba, ktorá bude samozrejme v aktuálnom čase, pričom nenačerpajú hypotéku, ktorú mali schválenú pol, 3/4 roka alebo rok dozadu. Takže absolútna nezasluhovosť, proste všetci tí, ktorí uvažovali trošku dopredu, rozmýšľali dopredu, tak nakoniec na tom sú horšie ako tí, ktorí boli úplne pasívni a odignorovali akékoľvek náznaky na trhu, ktoré sa dejú. Poďme na ďalšie body, ktoré sú tam z môjho pohľadu, z pohľadu praxe, že nevykonateľné. Spomína sa tam, že klient musí poctivo splácať. Neviem, akým spôsobom chcú
v rámci úradu práce kontrolovať to, že či klient poctivo spláca to, keď poberá pomoc od štátu. Hej, jediný, kto má tieto informácie, je úverový register a neviem si predstaviť, aby štát mal prístup do úverového registra v rámci úradu práce a bude kontrolovať, či niekto platí poctivo alebo neplatí poctivo. Úplne nevykonateľné. Ďalší bod v rámci praxe, ktorý považujem za kontroverzný, je výška platu, do ktorého sa musí človek, ktorý chce pomôcť, zmestiť. Tak je tam uvádzaný hrubý príjem 2086, 1,6 násobku priemernej mzdy, čo je dnes 2086 v hrubom, to je 1541 v čistom. A moja otázka ale znie, a akým spôsobom sa vlastne bude vypočítavať príjem v čistom pre živnostníka, pre jednoosobové SROčky. Hej, všetci tí konzultanti, ktorí si napríklad fakturujú 3, 4, 5, 6, 7 tisíc mesačne, teraz všetká úcta k ním, pretože vytvárajú hodnoty, ale pri hypotékach sa im akceptuje príjem ako 30, 40, 50, 60% z tržieb, ale predpokladám, že štát bude vypočítavať ich príjem v čistom asi ako hospodársky výsledok deleno 12. Respektíve neviem, ako to budú vypočítavať, ale neviem si predstaviť, že budú brať určité percento, ale ako zisk deleno 12, lebo to je jediná najférovejšia metrika, ktorá sa dá použiť. A tým pádom, keďže väčšina ľudí optimalizuje daňové priznanie, tak vlastne všetci tí, ktorí zarábajú viac, tak vlastne aj tak budú mať nárok na štátnu pomoc, pretože vlastne ten priemer platu im bude vychádzať nižší, ako v skutočnosti im banka akceptovala na základe tržieb. Čo považujem za totálnu deformáciu trhu, je to, že som spomínal v bode predtým, že tým, že sa nebudú vôbec akceptovať refinančné hypotéky, tak keď sa nad tým zamyslíme racionálne, prečo by mala materská banka vám ako klientovi dať najnižšiu možnú sadzbu v rámci retencie, to znamená, že keď bežne sa dnes deje to, že v rámci refixácie banka pošle príklad o 3-4 desatinky nižšiu sadzbu, ako je dnes pri nových hypotékach, pretože si vás chce udržať. Ale rozmýšľame racionálne, ak banka vie, že nemôžete odísť do inej banky, pretože stratíte nárok na pomoc od štátu, tak aj keď vám zdvihne úrokovú sadzbu o 0,5%, o percento dokonca, keď som to prepočítaval, tak stále napríklad pri 150-tisícovej hypotéke sa pri 1% rozdiel na sadzbe urobí rozdiel v splátke cca 100 eur alebo 110, takže vy nebudete chcieť radšej načerpať existujúcu hypotéku, ktorú máte schválenú, alebo nechcete ju refinancovať inde za nižšiu sadzbu o 1%, pretože budete mať na tej vyššej sadzbe v materskej banke vyššiu splátku síce o 110 eur, ale štát vám bude dávať 150 eur. Takže vo finále na tom zase zarobia banky, ktoré budú si vlastne účtovať z tej vašej splátky oveľa väčšiu časť z úroku a menej budete splácať. Takže keď som to prepočítaval, tak pokojne sa môže stať, že viac ako 2/3 alebo 3/4 z tej štátnej pomoci zhltne úrok za predpokladu, zdôrazňujem, že ak banky začnú zvyšovať úrokové sadzby v rámci refixácie, a veľmi by som sa čudoval, ak by to tak nespravili, pretože momentálny návrh, ktorý je, tak vylúčuje úplne refinančné hypotéky, takže totálne deformuje trh a žiadnym spôsobom banky nenúti uvažovať trošku progresívne a nemotivuje banky k tomu, aby si klientov udržali, pretože vlastne tým, že bude štát dotovať pomoc, tak vlastne banka bude, by som povedal, skôr ešte motivovaná, že aj tak klientovi ešte nabije vyššiu úrokovú sadzbu, lebo sa bude musieť rozhodovať, či pôjde inde a nebude mať pomoc, alebo zoberie tú pomoc od štátu, u nás musí zostať a príjme tie vyššie úrokové sadzby. Samozrejme, rátam s tým, že samotná pomoc od štátu, ktorá teda je navrhnutá a už len to, že sa budú banky zdaňovať, tak budú viesť plošnému zvyšovaniu úrokových sadzieb na hypotékach, pretože vo finále to vždy samozrejme zaplatia len klienti. Takže treba veľmi dobre pouvažovať v praxi, akým spôsobom sa dajú dané veci vykonať, pretože aktuálny návrh, ktorý je, považujem za úplne, že v praxi má extrémne medzery, diery a je nezasluhový, nekoncepčný a hovorím, s najväčšou pravdepodobnosťou bude viesť k zvyšovaniu úrokových sadzieb.